Je streda 4. september, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić sa stretol so šéfom Kancelárie Rady Európy v Belehrade, Tobiasom Flessenkemperom. Spoločne konštatovali, že táto organizácia prostredníctvom svojich programov a spolupráce s Európskou úniou môže pomôcť Srbsku pri reforme súdnictva, verejnej správy a miestnej samosprávy, ako aj v boji proti kriminalite, ochrane práv národnostných a iných menšín a mediálnych slobôd. Prezident Vučić kladne zhodnotil spoluprácu s Radou Európy a prisľúbil, že naša krajina aj v budúcnosti bude spĺňať svoje záväzky prebrané v roku 2003, keď sa začlenila do tejto organizácie. Šéf Kancelárie Rady Európy Flessenkemper podporil Srbsko v reformnom procese a odporúčal ešte viac využívať poradné kapacity Rady Európy. Za prvých 7 mesiacov tohto roku našu krajinu navštívilo vyše 2 milióny turistov, čo je o 5% viac v porovnaní s rovnakým obdobím vlani. Asi polovica z toho boli domáci hostia, ktorí najviac pobudli v kúpeľoch a horských turistických strediskách. Zahraniční hostia sa orientovali na Belehrad, Nový Sad, Kopálnik, Zlatibor, ako aj na kúpele Vrňačka Baňa a Sokobaňa. Najväčší nárast zahraničných turistov, keď ide o návštevu našej krajiny, Republikový štatistický ústav zaregistroval z Číny, potom následujú hostia z Ruska, Nemecka, Chorvátska, Bosny a Hercegoviny a z Turecka. Rodičia prvákov, ktorí navštevujú niektoré zo základných škôl na území obce Stará Pazova, nebudú musieť kupovať učebnice ani školské pomôcky. Zabezpečila ich totiž miestna samospráva. Predstavitelia samosprávy navštívili dnes všetkých 6 základných škôl, aby učebnice podelili do tried medzi 662 prvákov. Predseda obce Ďorde Radinovič pozdravil ráno prvákov v základnej škole Božko Palkovlevič Pinky. Obec Stará Pazova už tretí rok za radom takto pomáha žiakom najnižšieho ročníka a v tomto školskom roku z rozpočtu na komplet výbavu vyčlenili okolo 6 miliónov dinárov. Medzi pestovateľmi ovocia sa tento rok rozšírila správa, že bude veľmi ťažké vyvážať ovocie do Ruska, pretože v ovoci je možná prítomnosť monílie. Kritéria ruských inšpekčných služieb ohľadom výkupu ovocia zo Srbska sú toho roku ešte prísnejšie než v rokoch minulých a osobitnú pozornosť venujú práve výskytu monílie. Ide o vláknitú parazitickú hubu, ktorá spôsobuje hnilobu ovocia. Ovocinári v Srieme tvrdia, že naše ovocie nie je napadnuté chorobou, respektíve že monília sa nevyskytuje v takej miere, aby ruská inšpekcia ovocie nepustila ďalej. Mnohí tvrdia, že sa monília našla práve v tom ovoci, ktoré sa nelegálne reexportovalo z iných krajín, ale na kameru sa nechce vyjadriť nikto. Odborníci tvrdia, že trendy v Európe proti tomuto ochoreniu sú založené predovšetkým na preventívnych opatreniach a ako je známe, vlhkosť je najväčším spúšťačom tejto hubovitej choroby. Zajtra o 19. hodine začína v klube v Mestskom parku v Starej Pazove už 103. stretnutie členov a priateľov Spolku pre afirmáciu invalidov Fenix, ktorí si tam zorganizujú priatky. Jedným z bodov programu bude aj prednáška o výchove detí v súčasnej dobe, ktorú pripraví hostka, psychologička Gordana Jovančevičová. V hudobnej časti vystúpi klávesista Miloš Simonovič. Vo Vojke sa zajtra už po 29. krát stretnú milovníci výtvarného umenia na kreatívnej priateľskej výtvarnej kolónii s názvom Cosmic Art Ľubiša Marič. Podujatie potrvá až do nedele 8. septembra. Slávnostné otvorenie bude zajtra o 19. hodine pred Domom kultúry a v rámci programu vystúpi tamburášsky orchester Ľubinka Laziča a operný spevák Boris Babík. Vo Vojke sa na kolónii stretne spolu 22 maliarov a sochárov. Vo štvrtok jasno, slnečno a o pár stupňov sa oteplí. Najnižšie hodnoty na teplomery 15 stupňov a najvyššie okolo 30. Mierny vietor k nám zafúka z východu a severovýchodu. Počasie uzatvorilo blok dnešného spravodajstva. Ďakujeme za vašu pozornosť. Pekný zvyšok dňa.